Takže kávu som začala robiť asi tak, čo to už bude 5 aj 6 rokov dozadu a motiváciu som v podstate nemala žiadnu. Pre mňa káva bola taká nejaká čierna voda, ktorú som vlastne ani nepila. A dlho, dlho, napriek tomu, že som s ňou robila a potom ma to postupne aj začalo baviť a som sa začala tomu venovať, tak som kávu nepila. Bavilo ma skôr všetko to okolo toho, celý ten akože záujem, čo to je, ako sa to vyrába, spracúva, nejaký samozrejme ten latte art. A vlastne až potom to prepuklo do nejakej takej zalúbenosti do tej kávy. Páči sa mi to, že síce je to práca s kávou, ale stále je to práca s ľuďmi a som v kontakte aj s inými ľuďmi, že nie je to nejaká sedavá kancelárska práca. A baví ma to hlavne preto, lebo mám možnosť pracovať s viacerými druhmi káv, s viacerými odrodami. Aj je proste veľa možností prípravy kávy, na ktorých človek môže skúšať, experimentovať. Čiže tá práca je stále niečím zaujímavá. Že nie je v podstate jednotvárna, ako sa to niekomu môže zdať, ale je stále niečo nové, sa tam dá vymýšľať, skúšať, experimentovať a to ma na tom baví. Top barista by... Nejde len o tú samotnú prípravu kávy, ktorú a ten výsledný produkt, ktorý podá, ale myslím si, že by mal vedieť aj nejaký ten background toho. Pre mňa možno top barista neznamená, že keď mu dám slepo ochutnať akože nejakú vzorku, tak mi hneď povie, toto je Etiópia, sucho spracovaná a tak, ale je to človek, ktorý tej práci rozumie, baví ho hlavne. Pre mňa to z ľudí robí väčšinou top ich obore, že ich tá práca sa ako samotná baví a vyzná sa. Vie poradiť, vie pripraviť a v neposlednom rade, keď spraví chybu, vie si ju priznať a vie si dať aj poradiť od iných, ako zlepšiť svoju prácu. To sú pre mňa top ľudia. Vážne, ja doma kávu nepijem. Väčšinou pre mňa je káva v podstate nejaká sociálna záležitosť. Najviac ma baví klasický espresso stroj a kávy pripravené z neho, čiže espressa, cappuccina, flat whitey. A potom z alternatív asi najviac je to filtre klasické ako Chemex alebo V60. No, v podstate už sa to skoro nájdem presne 2 roky k dnešnému dňu. A to je vlastne prvýkrát, čo som začala pracovať vlastne s nejakým takýmto typom káv. Vedela som v podstate, že existujú, nazvime to, svetlejšie praženia, alebo takéto specialty coffee, ale v podstate nemala som toľko príležitosti s nimi pracovať, alebo sa s nimi až tak stretnúť, lebo nebolo to tak rozšírené. Ale som veľmi vďačná, že som dostala túto možnosť, lebo v podstate to bol okamih, kedy mne naozaj káva začala chutiť, že som ju začala piť pravidelne. Tak bolo to niečo úplne iné. Povedal som si vtedy, že wow, že toto je presne to, čo hľadám v tej káve, to, čo mi tam chýba, lebo nemám rada veľmi horkosť. A bolo to niečo... Pre mňa akože to bol taký zážitok, lebo to vôbec nebolo horké, bolo to ovocné, bolo to veľmi zaujímavé. A ďalší takýto zaujímavý pocit som mala nie pri espresse, ale pri kapučine. Kedy sa pre mňa kapučino vlastne som dovtedy pila málo, ale stalo sa to pre mňa takým zákuskom. Že keď mám jednoducho chuť na sladké, ale nechcem koláč, tak viem, že si môžem dať kapučino. Bez. Espresso. Akože, čo mi najviac vyskúvalo v pamäti, bola tá vlastne prvá, ktorú som od nich pila. To bola tá Brazília, Monte Cristo. Ale myslím, že ťažko pre mňa vyberem len jednu, lebo je to také
že každá je niečím výnimočná, niečím zaujímavá. A pre mňa ťažko vybrať v tomto akože nejakú úplne jednu top. Ja mám rada príbehy a pre mňa je to, ako aj chalani hovoria, káva s príbehom, že viem sa dopátrať, akebyže chcem, k farmárom, ako cestovala. A je to také osobné, by som povedala, a preto by som to aj odporúčila ľuďom, ktorí sú mne blízki, lebo aj tá káva mne je blízka, aj vlastne ľudia, ktorí s ňou pracujú, ich to baví a vidie tam ten zápal. A určite aj preto, že to je lepšie ako akákoľvek iná zmeska, akože to zase nemôžeme opomenúť. No, myslím, že zatiaľ sa nič také nevyskytlo. Ale keby, hej, ja to chalnom poviem. No, podľa mňa je to v prvom rade čistota, že mnohí baristi nevedia úplne, ako zachádzať s tým strojom, ako udržiavať čistotu nielen kávovaru, ale aj mlynčekov. Je tu neznalosť ako taká. Otázka znie, že či tých ľudí, ktorí to nevedia možno nazývať baristami, ale myslím, že to je len o nejakom ďalšom vzdelávaní a pretlačaní tých nových techník, aby sa vzdelávali aj tí ľudia, ktorí možno robia v bare, viac ich baví drinky, ale robia aj s tou kávou. Takže by sa mali dovzdelať aj v tom, mali by vedieť, aké sú rozdiely medzi cappuccinom, café latte, espressom, espresso lungom. A zároveň aj chybná je aj terminológia, podľa mňa, v mnohom, ktorú používajú. A v podstate si to neuvedomujú. Tým, že viac sa venujem tým kávam na báze espressa a ako filtrom, a pre mňa pre domáce využitie sú filtre určite akože výhodnejšie. Takže to je možno taký trik, že neskúšať doma espresso, ale vyskúšať ten filter, lebo sa s tým dá oveľa viac variovať a dá sa to pripraviť kvalitnejšie podľa mňa doma ako takéto klasické espresso. Iba že by investovali teda do veľmi dobrého stroja. Ono, veľmi pekná skúsenosť je to, že si ľudia, nevravím, že navykli na tú kávu, ale že už je vedia oceniť. Keď som začínala pracovať vlastne s implantation kávou v kaviarni, tak to bolo taký ťažký boj. Veľa ľudí sa pýtalo, čo to je, je to naozaj káva, prečo je to kyslé, to chutí nejako čudne, dali ste tam pokazené mlieko alebo čo. A pre mňa najlepšia skúsenosť alebo najlepší zážitok je to, že tí ľudia sa na to naučili a dokážu oceniť a vedia oceniť už tú kávu ako takú. Nie len ako je upražená, ale aj ako je pripravená a že začínajú vyhľadávať stále kvalitnejšie podniky aj tú samotnú kávu ako takú.